Na vašu otázku odpoviem asi takto. Za všetkým, za celou tou situáciou, ktorá je na železniciach Slovenskej republiky, je zlá a nedostatočná politika, dopravná politika štátu. Jednoducho štát zriadi si firmu, dá jej do vienka povinnosti a nedá jej dostatok finančných prostriedkov. Porovnávanie niektorými úradmi, organizáciami stav zamestnanosti na ŽSR s inými vyspelými železnicami, ako sú Česká republika, Rakúsko, je scestné a nie je dobré. Pretože úroveň ich zabezpečenia, čo sa týka infraštruktúry, digitalizácie, automatizácie a našej sa nedá porovnať. Pokiaľ to bude takýto základ, vtedy môžeme povedať, že zamestnanosť na ŽSR je pre zamestnanosť, alebo teda zamestnanosť je tu pre zamestnanosť. Čo sa týka zamestnanosti, každá iná pozícia by mala byť postavená na základe predpisov, noriem, turnusovej potreby zabezpečiť nejaké tie procesy. Samozrejme s dopadom na bezpečnosť, plynulosť železničnej dopravy a samozrejme aj s bezpečnosťou samotného zamestnanca. Čo sa týka zamestnancov alebo znižovanie počtu zamestnancov administratívy. Administratíva je súčasťou tohto celého kolosu, je súčasťou každej firmy. Či je to práce mzdy, či je to ekonomika, logistika, jednoducho sú tu. Povedať, že je tu niekto, ktorý je navyše, je vecou zamestnávateľa. Takisto to musí povedať a podložiť nejakou tou normou, predpismi, potrebou a tak ďalej. Za nás, ako za odborové združenie železničarov, môžem jednoznačne povedať, každé jedno znižovanie stavov zamestnancov budeme sledovať. Budeme sledovať ich odôvodnenie, podloženie presne tými, čo som povedal, predpismi, normami, zákonmi a budeme dohľadať na to, aby to prebiehalo v rámci zákonnosti. Čo sa týka, či bude mať vplyv prepustenie tých zamestnancov na odmeňovanie iných, ktorí si to zaslúžia, na toto vám ja v tomto momente neviem odpovedať, pretože to musí povedať zamestnávateľ, že aké tie úšpory budú, koľko vznikne z toho objemu finančných prostriedkov a až potom bude vedieť povedať, že je to takto a naozaj sa to dostane k nejakým iným, adresnejším a dôležitejším postom, aj keď ja hovorím, administratíva je súčasťou tohto podniku. Ďakujem.